Minule sme pýtali, že ako zistíme, či osoba je dôveryhodná, respektíve môžeme jej veriť. Spôsob, akým zistíme, že či nejaká osoba je dôveryhodná, je tá, ako zaobchádza s ľuďmi, napríklad aj s vami, keď vás nepotrebuje. Pretože ľudia, ktorí vás potrebujú, alebo osoba, ktorá vás potrebuje, urobí všetko pre vás. Bude s vami zaobchádzať úžasne. Bude robiť všetko tak, ako poviete, alebo chcete. Ale ľudia, respektíve osoba, ktorá vás nepotrebuje, alebo si myslí, že vás nepotrebuje, častokrát cez vami prejde, ako by ste boli až nič. Lenže život funguje inak. Môžeme to nazvať Boh, môžeme to nazvať univerzum, môžeme to nazvať kolobeh života alebo kolo karmy. Vždy sa zabezpečí, že tá osoba alebo tí ľudia budú musieť prísť za vami a pýtať o pomoc. A čo vtedy urobiť? No povedať nie. A nie preto, že ich chcete naučiť nejakú lekciu, ale preto, že vy ste sa už naučili tú vašu.